dnešnom videu, v ktorom sa budeme venovať objednávke náhradného dielu krok po kroku, tak aby ste si objednali správny diel, ktorý potrebujete. Takže ako na to? Viem, že mám nejaký tip, dneska sa budeme venovať konkrétne Makite, takže viem, že mám nejaký typ stroja, napríklad 1806. Tento typ stroja si sem napíšem, ak to chcem z kratšej cesty, aby som to nemusel hľadať v celom zozname strojov. Nájdem si ho, otvorím ho a vidím. Tu mám konkrétne teda ten typ, vidím ho aj na fotke, takže ak je to on, tak super. Viem si otvoriť priamo rozkres náhradného dielu a tu mi ukáže rozkreslený celý stroj. Už predpokladám, že viete, čo by ste chceli. Takže podľa toho, skade ste ten diel vybrali, alebo kto vám povedal, že teda ho potrebujete, tak podľa toho sa budete pozerať. Napríklad si poviem, že by som chcel zrovna tento ventilátor, ktorý je na pozícii 47. Takže táto pozícia 47, prekliknem si naspäť, ak ma teda otvorí do druhého okna ako mňa. 47 v tomto zozname, vlastne keď idem nižšie, tak v tomto zozname v celom je to očíslené od 1 až po XY, podľa toho, koľko má dielov ten stroj. Takže my vieme, že chceme 47. Áno, tu ventilátor 80. Tak, super, že zrovna sme vybrali tento ventilátor, pretože u Makita dielov sa často stáva, že produkt ako taký, ten náhradný diel, nie je že dostupný, ale u Makity nebol nikdy skladom, čiže nemajú ho v databáze. Ale to neznamená, že ho nevieme zohnať. Tu v takomto prípade máme vždy diel na dotaz a je tam len cena 0,01 centa. To znamená, že tento diel nevieme ani čo stojí a nevieme ani kedy bude, ale vieme vám to určite prezistiť. Za ideálnych podmienok je diel treba objednať, lebo ono to ide pridať do košíka a teda potrebovali by sme iba tento diel, vieme, že ho chceme, vy si ho pridáte do košíka, prídete do košíka, áno, túto dáme pokračovať, tu si vyberieme, kam to chceme, či to chceme kuriérom priamo domov alebo do výdajného miesta v pakete. Vyberieme si či prevodom alebo dobierkou. Dáme si dobierkou. Najlepšie by bolo, aby som na to nezabudol, dať si dobierkou, pretože aby ste nemuseli ten diel platiť dopredu a my vám späť nebudeme volať, vy ste to už zaplatili a tá cena bude iná, aby sme nemuseli potom ešte niečo doplácať alebo vracať peniaze a aby sme sa vyhli tomuto problému. Dáme si dobierku, dáme pokračovať. Je to ako na väčšine e-shopov klasika. Vyplníte si všetky údaje, dáte objednať. Nám samozrejme objednávka príde do systému a na základe toho, že budeme vidieť, že je tento produkt na dotaz, tak my najprv prezistíme, aká je jeho cena, aká je jeho dostupnosť, zavoláme vám a budeme vás informovať o týchto skutočnostiach. Takže vy už len poviete, či súhlasíte alebo nesúhlasíte, či za tú cenu to berete alebo na ten náhradný diel počkáte. Ale zo skúseností vieme, že tieto diely, ktoré nikdy teda neboli v hlavnom sklade u Makity na Slovensku, tak nebudú pravdepodobne ani nikde inde u iných predajcov na Slovensku. Takže v podstate nám ostáva len počkať. Samozrejme, otázka je, aký dlhý čas to je. Väčšinou to býva pri týchto dieloch zrovna 3 až 4 týždne, čo je akože ich termín, ale máme skúsenosti, že nám to chodí aj po týždni alebo maximálne 2 týždňoch. Takže tento diel, samozrejme, prešli sme si aj veľmi jednoduché vyplňanie, takže tu by som to teda ukončil a vrátil by som sa k tomu istému stroju, 806. Takto, vyhľadám ho, otvorím ho. A mám tu všetok zoznam dielov, ktorý je od 1, 2, 3 teda. A
Tu doručenie do 48 hodín znamená, že buď tento diel určite máme skladom, čo už sa nám teraz stáva pravidelne, že ich mávame. Tak, tieto produkty všetky si viete pridať do košíka zase a môžete sa viac menej spoľahnúť na to, že vám ich vieme do tých 48 hodín dodať. Samozrejme mimo víkendov, keď to bude nejaká objednávka v piatok. A čo sa týka toho, že by náhodou ten diel, že my sme ho nemali a musíme ho objednávať, tak občas sa stane aj to, že nie je na sklade tento diel a musí ho objednať aj ten hlavný sklad. To znamená, že zase by sme vás určite informovali o týchto skutočnostiach a vy by ste mali info teda, či to chcete počkať, alebo to nechcete počkať. Potom by som ešte spomenul jednu vec, keď sme už pri tomto produkte, ktorý je úplne ideálny na takúto demontáž. Vidíte pozíciu 11, takže odstraňovanie napájania. To znamená, že tu nevyrába sa a zase 1 cent. Áno, tento produkt samozrejme ide pridať do košíka, nie je to nastavené tak, že by sa to nedalo, ale tento produkt, keďže sa nevyrába, je ešte šanca, že by sme vedeli zohnať nejakú alternatívu k tomu, lebo tento produkt mohol byť kľudne nahradený niečím, nejakou novšou verziou, ktorá samozrejme ale pasuje do toho vášho starého stroja. Takže v ideálnom prípade nám môžete na to zavolať, nemusíte na to robiť objednávku, že máte taký a taký stroj a konkrétne tento diel máme, že nevyrába sa, ale chceli by ste vedieť info, že či ho vieme zohnať alebo nie. Tak, toto by som určite k tejto Makite, alebo skôr tu by som to už ukončil, pretože takto funguje veľká väčšina strojov od Makity, kde sa nemáte veľmi ako pomýliť, pretože tie stroje sú označené takto, alebo keď už sa vyrábali novšie typy, alebo sa menili na nich nejaké súčiastky, alebo sa celá menila nejaká konštrukcia, tak ten stroj sa volal už inak. Takže tým pádom máte tú istotu, že tieto diely proste budú pasovať. Samozrejme, keď objednáte ten správny. Takže čo sa týka tohto, tu by som sa veľmi nebal, ak viem tento správny názov toho stroja, viem, že to je Makita, samozrejme originál Makita, nie je nejaká napodobenina, tak si to tu viem dohľadať, alebo viem ešte spraviť tak, že chcem vedieť, že čo všetko tu ponúkame, ale to už je na iné video, alebo viete si to, keď neviete konkrétne typ, tak si to viete teda spraviť týmto zoznamom. Viem, že mám akumulačné náradie ručné, pozriem si, viem, že mám nejakú okružnú pílu, otvorím si okružnú pílu a tu mám typy a viem si to teoreticky dohľadať, ale naozaj ten typ bude treba, pretože tu už sa potom môžu líšiť tie náhradné diely. Či už v nejakom rotore, statore, alebo v nejakej veľkosti tých dielov, aby sa nestalo, že vám to nepasuje, tak sa vyhneme zbytočným problémom. Po prípade stále nám viete zavolať a my vám sa pokúsime nejakým spôsobom poradiť alebo zistiť podľa fotiek, aký to mohol byť typ stroja a pomôžeme vám objednať aj tie náhradné diely. Takže ďakujem.